Zlato, ty tu máš hrču. Ty musíš ísť na rentgen. Nie, mami, môže to byť usvedčujúci dôkaz. Kým sa neskončí patranie, na žiadny rentgen nejdem. Daj ruku a vydrž. Ceruška, to si všetko vyriešila, ešte aj oče našiel som zobrať peniaze, tak chce to musela teda Svetlana zúriť, čo? Oči, ja som im tie peniaze nevzala, ja som ich zarobila. Vedel som, že je dobre, že sme ťa poslali na tú ekonómiu, že sa na teba budeme môcť spoľahnuť. Tak ju tu ideš rozpučiť. A čo ja a Mikita? My sme akože neurobili nič, veď nás tá vrahy nemohla zabiť. Za to si môžeš sama, lebo si povedala, že svojho starého otca nepotrebuje, že stará štruktúra. Na, tu to máš. A čo by nám akože pomohlo, keby si tam bol? Ha? Teba by dostala ako prvého a aj tak by zdrhla. Aha, nehnevaj sa. Tak ja by som sa takto školácky napaliť, nenech. O, jasné, veď ty už si pomohol utiec basi toľkým väzňom, že? Prosím, prosím, nehádajte sa. Áno, dôležité je, že máme tie peniaze, všakže, a môžeme vytiahnuť babku aj Ivanu z väzenia. Peťa má pravdu. No a je úplne jedno, kto ich získal, nie? Prece. Tak ale predsa len máme ich kvôli tebe a nie tuto kvôli veľkej šéfke, ktorá nepotrebuje svojho otca. Ako malé urazené decko. Nie, ako otec, ktorý má pravdu. Opäť. Tak ja nechápem, ako niekto môže pýtať toľko peňazí. To nemá kúska hanby? Ježiš, maminka, toto sme už riešili 100-krát. Ako jedna sudkyňa môže držať v rukách život úbohého mladého dievčaťa a stareny? To čo je za človeka, mi povedz? My môžeme byť radi, že v tomto štáte si nevypýtala rovno 20 000 alebo aj viac. Ale je to sudkyňa. Mala by dbať o právo a spravodlivosť. Je horšie ako ten brhul. Dobre, mami, daj to sem. Áno, daj to sem. Som v živote nevidela toľko peňazí. Máš pravdu, ale bohužiaľ nezmeníme to. No, oci, poď, ideme. Za Bohušom dohodneme odovzdanie peňazí. No, poďme. Vôbec to nie je v poriadku. Nie. Vôbec to nie je v poriadku, aby ma takto šikanovali. Veď ja som urobila všetko preto, aby sme zarobili peniaze. Áno, Zlatku, ja viem. Ja som zapalila som ukrajinský les. Áno. Uniesla som papagája. Áno. Dostala som tú beštiu z basy. A takto sa ku mne správa? A neber si to osobne, nechaj to tak. Beriem a nenechám to tak. Ešte uvidí. Svinia jedna úplatná.